Prvé auto som ukradol, keď som mal 14 alebo 15 rokov. Ale na mojej robote si 8 hodín a tam tak 20 minút kúrkal celé so všetkým. My sme mali peniaze, my mali volky, my sme mali auta, my sme mali byty, kokos, všetko úplne. Tá problematika bola veľmi zlá v tom, že bolo veľmi veľa tých kradnutých aut, veľmi málo nájdených alebo objasnených. Keď si zlodej, musí mať svoju česť. Keď ju nemáš, tak si kokot, ne? Tie autá vedeli vyslovene rozobrať za 52 minút. Auto sa nenašlo. Za našich čias to bolo iné. Že teraz je tu nejaký gang, nejakí mladí chlapci. Títo chlapci sú iní, je ich viac a majú to naštudované. Opakujem, centrálna 1000 pre všetky piatky. Do pozornosti dávam odsúdené vozidlo. Rok robili na tej skupine, rok ich sledovali, rok sa pozerali na to vlastne, čo robia. Najcennejšie je tá hlava toho celého. Počítavam. 5. Lynx komando bolo nasadené z dôvodu, že bola to veľká akcia, veľkého rozsahu. A dopadlo to až tou veľkou raziou. Megarazia na západnom Slovensku, kradli autá, ktoré neskoro rozpílili, rozobrali a kšeftovali so súčiastkami. Sudca jazdil na aute, ktoré som ukradol ja. Nehovor k***tiny do telefónu. Nedá sa to robiť bez toho, aby niekto nebol za tebou. Je úplne jedno, aké máš v živote postavenie, či si advokát, doktor, ITčkár, kuchár. Ak raz zaparkuješ svoje auto na ulici a niekto ho naozaj potrebuje a vie to, tak si ho vezme.